Ahojte, máme 3. mája, posiali sme soju a jačmen tohto roku, postriekali sme preemergentom soju, no a teraz sme akurát umýli kryštál po jarných prácach, môžete si ho pozrieť v plnej krase, ako vyzerá. Takýto čistý tu ešte u nás nebol. No. A tým, že tieto práce sú skončené a bude trošku viac času, tak sa mu začneme venovať. Takže, aby som ešte spomenul, že čo všetko sa stalo, no tak v podstate teraz pracoval celú jar. Hej, a sme s ním bránili, siali, striekali, čiže kryštál funguje. No, trošku zhorela elektrina v ňom, tu na niekde dole. Sa to chytilo, všetko zhorelo, trošku nejde tá nafta, tak ako viete, čerpadlo vodné nám prasklo, no, takže to sú také drobnosti. No a teraz sa mu začneme venovať naplno, že začneme tým, že vypustíme olej, vymeníme motoricky, nebudeme s ním musieť veľa robiť, akurát vymeníme streky a budeme sa potom venovať tej nádrži a veciam, ktoré je potrebné opraviť, čiže elektrina, brzdy, no a celkovo, aby vyzeral trošku krajšie ako taký ošarpaný. Takže máte sa na čo tešiť. Ahojte.